Jarné obdobie je priestor pre očistu nášho tela a rozkvet našej duše. Pasívna časť zimy už skončila a je čas aktívne sa vrhnúť do nových plánov, do nových snov a respektíve si splniť všetko, po čom ste túžili, a momentálne teraz je čas začať. Aby sme začali s čistým štítom, je potrebné sa zbaviť starých nánosov, starých myšlienok, vzorcov, nejakých nefunkčných programov, ktoré v sebe nosíme každý, nebojte sa, každý. A práve preto som si pripravila pre vás cvičenie, úplne jednoduché cvičenie, ktoré robím vám aj ja a veľmi mi pomáha, a preto som sa rozhodla ho zdieľať spoločne s vami. Čo budete naň potrebovať? Stačí jednoduchý papier, ceruska alebo pero a nožničky. A čo s tým? Nakreslite si poprvé práve takýto obrázok, aby ste tam mali dve postavičky. Môžu to byť aj iba krúžky, dva krúžky. A poďte si teraz zatvoriť oči. A predstavte si človeka, úplne prvého človeka, ktorý brzdí podľa vás vaše sny, alebo s ktorým máte nejaký konflikt a chceli by ste sa ho dnešným dňom zbaviť. Dám vám chvíľku priestor, aby ste si spomenuli, ale mal by to byť taký, že to je on. Skúste nad tým príliš nerozmýšľať. Intuícia vás povedie a povie vám, ktorý človek to je. A keď ste si už spomenuli, zapíšte si meno pod jednu alebo druhú postavičku, to je úplne jedno, pretože tá druhá postavička ste vy. Môžete si tam napísať, že ja. Ja si to tak vždy robím, že napíšem si, že ja, a tá druhá postavička je ten človek. A teraz čo s tým? Keď si predstavíte dialóg medzi dvomi ľuďmi, tak sa deje to, že my keď na seba slovne nejako útočíme alebo si nerozumieme a začneme byť agresívni, zlí, vyčítame si, krivdíme si, a ty to, a ty hento, a ja za to nemôžem, ty za to môžeš. A nielen, že vy si fyzicky škodíte a ukladáte si v sebe tieto emócie, keďže o tom dlhodobo nerozmýšľate, o tom dlhodobo nerozprávate, ale stáva sa to, že medzi vami a medzi každým rozhovorom, dialógom vznikajú nejaké putá. A tieto putá sú ako také nenápadné vlásky, ktoré sa vytvárajú každým slovom, každým rozhovorom, každou vetou a pekne sa tak akože prisosnú, taká prísavka, a zostanú medzi vami. Nevypovedané veci. Teraz rozprávam o nevypovedaných veciach. Hej? A vždy sa stane to, že keď toho človeka uvidíte, tak sa vám zrazu tá emócia vráti. A to je práve kvôli tomu, že ste to neporiešili, nedoriešili a práve tieto putá neodstrihli. A to ideme my teraz robiť. Takže poďte si predstaviť nejaký konkrétny dialog práve s týmto človekom, ktorého ste si napísali na papierik. A čo budete robiť je, budete si tuto kresliť počas toho nacítenia sa na ten rozhovor alebo nejakú konkrétnu situáciu a rozhovor, tak si takto budete kresliť, ja predkreslím, aby ste si to vedeli predstaviť. Takže takéto oblúčiky, a toto môže byť: ja som ti hovoril, že to je takto, ale ty si ma nepočúvala. Ale ja za to nemôžem, pretože on to povedal inak. A on mi ukrivdil a ty si mi neverila. A teď. Týchto vlások môže byť vlásočníc, týchto spojení, ono to vyzerá jak dúha. A môže byť veľa. A ja vám dám teraz priestor, aby ste si mohli tieto oblúčiky spraviť.
Nacíťte sa na to. Predstavte si ten rozhovor. Ako vám ten človek toto rozprával, tamto rozprával. Alebo keď tak si toto video môžete stopnúť a ideme pokračovať. Takže, keď máme hotové oblúčiky, môžete cítiť, ako sa vám uľavilo na fyzickej rovine, takže na vašom fyzickom tele. Môžete už cítiť možno taký ľahší nádych, pretože nám, keď niekto krivdí alebo nám niečo povie, čo sa nám nepáči, tak nám to väčšinou zostáva na hrudníku a z toho potom vznikajú tie úzkosti a depresie, ktorých sa ťažko človek zbavuje, máme priveľa stresu, zle sa nám spí a podobne. Takže ideme na to. Poďakujte, ešte kým začneme, hej, poďakujte tomu človeku za to, že vám poskytol práve tento rozhovor, z ktorého sa vy môžete poučiť a naučiť hlavne to, že áno, máš pravdu, áno, viem, že som toto a toto spravil, ospravedlňujem sa ti. Ale už nechcem s tebou mať tieto zlé putá, alebo teda tieto putá minulosti, ktoré zaťažujú moju dušu a brzdia ma v tom, aby som si vedela svoj sen, svoj cieľ splniť a ísť za ním. Takže ja si už neželám, aby si sa rýpal v mojom živote, ja si ho už poriešim sám, napríklad, hej, čokoľvek vás napadne k tomu, čokoľvek potrebujete. A potom zoberte nožničky, môžete sa na to pozerať, ako to striháte. Poďakujte tomu človeku za to, že ste ho stretli. Ďakujem a môžete začať strihať. A prestrihnete to presne na poli a hotovo. No, z mojej praxe sa stáva aj to, že niektorí ľudia majú pocit, že keď to takto spravia, tak už si myslia, že fúha, ja teraz akože s tým človekom v živote neprehovorím. Nie. Tak to nie je, to sa vôbec nemusíte báť, pretože vy ste teraz prestrihli iba energiu minulosti. To, čo si vy vytvoríte v prítomnosti a blízkej budúcnosti, je na vás, medzi vami dvomi. Takýmto štýlom, jednoduchým cvičením si môžete odstrániť veľmi, veľmi veľa nefunkčných vzťahov, ale je potrebné si toto cvičenie robiť naozaj pravidelne. Niekedy tie línie, tie vlásky bývajú energeticky doslova ako nejaká taká oceľová rúra. A častejším strihaním viete túto rúru zmenšovať, zužovať, až sa z nej stane úplne iný materiál a potom po nejakom 80. strihaní zistíte, že wow, že stretla som toho človeka a nič sa nedeje. Ja som úplne v mieri, čo sa jeho týka. Skúste takýmto štýlom, úplne jednoduchým cvičením vyčistiť vaše vzťahy a keď vyčistíte svoje vnútro, bude sa vám oveľa ľahšie žiť a budete sa cítiť v pohode sami so sebou, budete si oveľa viacej veriť a budete sa mať oveľa viacej radi a tým pádom nebudete mať potrebu stále dostávať nejaké uznania zvonka, pretože už uznáte, že vy sami sebe za to stojíte. A vy ste ten klenot, ktorým ste sa narodili. Ďakujem za pozornosť a prajem vám všetko dobré. Majte sa. Dovidenia.